dáme niečo? Toto. Toto vajíčko? Toto? Dobre. No, nech sa páči. Dobre, môže dúhať si, dobre. Toto. Čo toto? Zajka? Akého veľkého zajka nalepíš? Môžeš tam aj niečo nakresliť na vajíčko. Nechceš nakresliť? Maminka ti ukáže. Nie, to je tvoje? Prepáč. Tak maminka zoberie iné vajíčko a nakreslí kvetinku. Ktoré? No ukáž. Toto. Toto malé? Pozor, lebo ti padne na zem. Takto napríklad. Páči? No ukáž, ktoré ešte chceš? Toto. Túto mačičku dáme? Páči? No a nalepiu na vajíčko. No, krásne. To bude krásne vajíčko. A čo tam ešte nalepíme? Povedz. Toto? Páči? No šikovný. A ešte niečo tam nalepíme, alebo zoberieme už ďalšie vajíčko? Toto. Ďalší zajačik pôjde na vajíčko. No z teba bude normálny umelec. Dobre. A môžeš zobrať ďalšie vajíčko, ideme lepiť ďalšie. No, čo tam nalepíme? Ukáž. Toto. Toto? To? No, to No výborne. A čo ešte? Toto. Toto? Toto. Wow. Áno, krásny Pes. pes.